V piatom kole Fortuna ligovej nadstavby v skupine o 1. až 6. miesto sa MFK Zemplín Michalovce doma stretol so silnou Dunajskou Stredou. Ako prví zatrúbili do útoku hostia, lenže Andráš v dobrej pozícii minul bránu. V ďalších fázach hry mali prevahu Michalovčania, po 10 odohraných minútach mohli viesť. Ukrajinec Zacharkiu vysunul hlavičkou Žovčáka a jeho lob opečiatkoval pravú žrť. Po niečo viac ako štvrť hodine duelu Petro dobre prihral Žovčákovi a ten zblízka netrafil prázdnu bránu. V 26. minúte grécky hráč Christos nemal presnú streleckú mušku. Po polhodine hry mal michalovský kapitán Žovčák smolu v koncovke aj do tretice. Tentoraz trafil žrť z priamého kopu. Ten prvý polčas bol z našej strany výborný, keby sme dali možno dve šance z tých štyroch, tak ten zápas by sa vyvíjal úplne ináč, ale to sme zase pri slovičku keby. A v takomto zápase samozrejme, ak sme nedali v stredu pohárovo stretnutie, tak aj teraz to je proste tak. Musíte ísť do šance a musíte ten gól dať, aby ste sa ukludnili. Po zmene strán Zemplínčania poľavili, vytratili sa z ihriska. Kvalitný súper to využil. Z druhého polčasu uplynulo 10 minút, keď Davis vystrelil z priamého kopu a lopta sa s prispením múru dostala do siete. 0-1. V 78. minúte sa stav znova zmenil. Ronan poslal dlhú prihrávku nikým nekrytému Andrášovi a ten strelou po zemi rozvolnil sieť. 10 minút pred koncom Kalmár mohol skórovať, ale hlavičkoval mimo brány. Na konci stretnutia po Žovčákovom priamom kope legionár Tonkara hlavičkoval iba do brankárových rúk. Aj preto MFK Zemplín podľahol Dunajskej Strede 0-2. Trošku prišiel krč, ľahko sme strácali lopty a to bola voda na mlyn. Vedeli sme, že super má rýchlych hráčov a už sme museli trošku riskovať otvárať tie priestory. Michalovské mužstvo prehralo tretí zápas v rade. Po polovici nadstavbovej časti mu patrí 5. miesto, ale len s jednobodovým náskokom pred 6. Sereďou. Aj v ďalšom kole zverenci trénera Šoltýsa nastúpia v domácom prostredí, keď si zmerajú sily so Žilinou. Toto stretnutie sa uskutoční v sobotu 27. apríla so začiatkom o 17. hodine. Bežecká súťaž Čokoládová Tretra vznikla v susednom Česku, kde má bohatú tradíciu. Za všetko hovorí fakt, že v tomto roku sa tam na podujatí zúčastní viac ako 100 000 detí. Od našich západných susedov sa táto súťaž rozšírila ďalej. Prebieha aj v Poľsku, no nie len tam. Čokoláda Tretra je výnimočná už históriou, má 60. rok, na Slovensku organizujeme tretíkrát. Výnimočná je tým, že je to jediná súťaž svojho druhu pre deti prvého stupňa v ľahkej atletike. V menšej miere súťažia aj deti z materských škôl. Na Slovensku sa po prvýkrát uskutočňujú úvodné základné kolá. Jedným z organizátorov základného kola bola Michalovská základná škola Teodora Jozefa Musona. Na čokoládovú tretru u nás v škole sa prihlásilo viac ako 250 žiakov. Sú to deti z materských a základných škôl v Michalovciach. Prišli aj deti zo základnej školy Komenského 8 v Trebišove. To, že sa súťaž konala v areáli základnej školy Teodora Jozefa Musona, nebolo dielom náhody. Jej žiaci sa zúčastnili na predošlých ročníkoch podujatia a dosiahli výborné výsledky. Podľa triednej učiteľky a súčasne trénerky Ingrid Štefaniskovej najviac dala o sebe vedieť žiačka tejto školy Nelka Kucáková. Pred dvoma rokmi na celoslovenskom finále Čokotretry vyhrala beh na 100 metrov, keď tento úsek zvládla za necelých 17 sekúnd. Vlani sa stala víťazkou spoločného slovenského, českého a poľského finále v Ostrave, keď 200 metrov zabehla za niečo viac ako pol minúty. Vo svojej kategórii sa aj na tohtoročnom základnom kole stala víťazkou, keď 200-metrový úsek zvládla za necelých 32 sekúnd. Základné kolo sa v budúcom mesiaci uskutoční aj v Žiari nad Hronom. Usporiadateľom bude tamojší atletický klub. Najlepší jednotlivci z týchto základných kôl postúpia na májové štvrťfinálové kolo do Košíc. Z michalovskej súťaže už tento úspech dosiahli až 12 žiaci zo základnej školy Teodora Jozefa Musona. Spomedzi michalovských škôl budú mať zastúpenie na tomto podujatí aj materská škola Leningradská a základné školy Pavla Horová, Okružná a Krymská. Deti z tých častí Slovenska, kde neprebiehajú základné kolá, si zaistia účasť na štvrťfinálovom kole na základe prihlášok. Ambíciou však je, aby základné kolá postupne prebiehali aj na viacerých ďalších základných školách. Z krajského kola najlepší jednotlivci postúpia na júnové celoslovenské kolo do Bratislavy, kde bude štartovať skoro 150 detí. Spolu 60 jednotlivcov si zabezpečí účasť
účasť na medzinárodnom semifinálovom kole v Českej Ostrave, kde bude táto súťaž aj v rámci záverečného finálového kola. Bude súčasťou celosvetovo známeho podujatia v kategórii dospelých. Superfinále prebehne v rámci Zlatej Tretry. Zlatá Tretra je jeden obrovský medzinárodný meeting, ktorý sa deje pri vypredanom štadióne, kde je 15 000 divákov. V samotnom superfinále sa zúčastňujú deti pod záštitou olympijského víťaza, majstra sveta a svetového rekordera Jana Železného. Deti na tejto veľkolepej akcii budú mať možnosť vidieť aj ďalšie veľké osobnosti svetovej atletiky. Hádzanárky Juventy Michalovce v žltomodrých dresoch majú za sebou úspešne zvládnutú základnú časť MOL ligy, kde sa už po 9-krát stali víťazom. Už na nich čakajú súboje v národnom play-off. Najprv prídu na rad semifinálové duely. Na základe umiestnenia v medzinárodnej súťaži budú súperom Michalovčaniek hráčky z Bánoviec nad Bebravou, ktoré sa doposiaľ pohybovali na chvoste tabuľky. Zemplínčanky sú vysokým favoritom tejto série a preto si nič iné ako víťazstva nepripúšťajú. Hrá sa na 3 víťazné stretnutia. Úvodné dva duely sa uskutočnia v Chemkostav aréne. Prvý bude na programe v sobotu 27. apríla o 17.30, ďalší sa bude konať o deň neskôr, teda v nedeľu 28. apríla o 10.30.